Scenár pre Košice, v ktorom sa mali možnosť Košičania podieľať na smerovaní mesta v najbližších rokoch, je takmer hotový. Do 14. novembra môžu obyvatelia mesta pripomienkovať ciele, ktoré scenár sformuloval. Môže sa verejnosť vyjadriť k tomu, že či toto stačí, či je to dosť, či je to málo, či môžeme vlastne počítať s nejakým ďalším rozvojom, alebo by sme si predstavili niečo iné. Máme rok 21, máme 21 de facto opatrení. Je to v štyroch oblastiach: zelený rozvoj, sociálny rozvoj, ekonomický rozvoj a potom plánovanie alebo správa. Sú to témy, ktoré Košičania poznajú, trápia ich a v ktorých sa chceme pohnúť dopredu a reagujeme práve aj na tie pripomienky obyvateľov v rámci toho dotazníku, ktorý mohli vyplňať. Do formovania programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja, alebo inak scenára pre Košice, sa so svojimi nápadmi a návrhmi zapojilo vyše 750 obyvateľov. Tú participáciu sme sa snažili teda naozaj zabezpečiť v rámci možnosti čo najširšiu. Aj magistrát, aj mesto. Sa musíme tej participácie ešte učiť, že tam je obrovský priestor sa zlepšiť. Podnety obyvateľov z dotazníka ďalej riešili pracovné skupiny tvorené odborníkmi. Pracovné skupiny vznikli v rámci takej širšej platformy, ktorú sme nazvali Forum 2030, kde sme oslovili 130 odborníkov, odborníčok, zástupcov rôznych veľkých organizácií, univerzít, súkromných firiem, aj širokej verejnosti, občianskej spoločnosti, neziskových organizácií. Každá z pracovných skupín sa špecializovala na tému z jednej oblasti rozvoja. V rámci Creative Industry Košice sme tým, že sme už predtým spracovávali kultúrny plán, teda stratégiu kultúry a kreatívnych oblastí, tak sme dostali na starosť oblasť kultúry. Takisto vlastne pre nás bolo veľmi dôležité nejakým spôsobom strategicky pristupovať k rozvoju vzdelania, čiže sme v spolupráci s mestom Košice spolupracovali aj na vzdelávaní, aj na športe. Mesto Košice naopak viedlo pracovné skupiny v rámci ekonomického, sociálneho a zeleného rozvoja. V oblasti životného prostredia môžeme hovoriť ako keby o takých troch výzvách. Jedna je zvýšiť tú odolnosť voči zmene klímy, čiže mať podstatne kvalitnejšiu zelenú a modrú infraštruktúru. Ciele nového scenára pre Košice na najbližšie roky sú napríklad aj zlepšenie v manažmente odpadu či mobility. Program hospodárskeho a sociálneho rozvoja sa stanovuje na najbližších 5 rokov. Finálny dokument by sa mal schvaľovať na mestskom zastupiteľstve koncom tohto roka. Barbara Šalčian, Telke.